Pošli sme senka, Tallinn, chlapi, prvé video, moje prvé poriadne auto. Dúfam, že sa vám bude páčiť, dúfam, že sa bude aj mne páčiť. Prvýkrát ho vidím a prvýkrát v takom aute budem sedieť, takže na to idem vám to ukázať a ti spolu so mnou. Alright, yeah, sure. I will send you a small video to WhatsApp then, alright? No, každopádne, vítajte teda u tohto videa. Dúfam, že to bude pekné a bude to vidieť pekný môj POV a všetko, lebo som celkom vysoký a ťažko sa mi to ako keby dáva, vlastne aby ste to vy pekne videli. Tak no, máme letné gumy, sneží vonku, je zima, ale ja si myslím, že z toho auta vieme dostať niečo pekné. Dáme si výfučky trošku, neviem, či to viete počuť. Nie je tomu úplne revovať, že chápeš, aby to až tak kričalo, ale ja si myslím, že to je nádherné auto, je to precízne auto a je to niečo presne také pre mňa, čo som hľadal, lebo mne sa strašne za prvé páči niečo luxusné, niečo klasy, niečo športové a výkonné. A to je proste jedno vo všetkom a je to nádhera. Rozmýšľal som na nejakou aj exotikou, ale keď to auto chcem mať ako daily driver alebo chcem ho proste využívať, tak mi to prišlo ako keby taká škoda. Vlastne mať nejakú exotiku a toto všetko, takže to beriem takto. A neviem, no, dúfam, že všetko bude v pohode. Aby som vám teda povedal viacej ohľadom auta, ohľadom celého toho tripu, ako sme išli tam, tak kupoval som to z Estónska, veľa ľudí, tí kokos mi niektorí písali, že to máš z Estónska, to si dal oné akože z internetu alebo takéto pičoviny, no nie. Kúpil som to v Estónsku, bola tu konfiguračka takú presne, akú som chcel. Jedine, čo mi, nie že vadí, ale čo by som tak vytkol, sú možno, že tie kolesá, že tie rims, ale tie sú krásne, že IRL. A potom by som tak ešte povedal, že je to zadný náhon iba. Ale podľa tých videí a podľa všetkého, keď je to cez leto, tak je to popiči. Fakt, že je to Porsche, je to jeden z najlepších náhonov, ktorý môže byť. A ako vždycky som mal vlastne štvorkolku alebo takto, že aj tá Tesla, čo mám, aj tú Audinu, čo som mal, tak to bola štvorkolka. Ale tak zadný náhon, no, keď dám proste Fordento, tak to trošku šmíkuje, no. Letí, to proste počuješ to turbo, ako to spíňa, iba letí a ja normálne sa bojím dať celý ten plyn a toto mám normálke, že iba taká bežná jazda, toto všetko, ale hore kopcom, ale to proste letí a vyletí ako šíp taký. No dobre, každopádne, aby som vám povedal story, zaplatil som vlastne nejakú zálohu, potom som si tam našiel let a stával som asi 3 hodiny som spal, išli sme vlastne z BB a išli sme to kúpiť a pozrieť. Tým pádom vlastne sme išli do Krakova, išiel som na Tesle s kamošom, z Krakova sme leteli do Varšavy, že to bol ako keby tam prestup, lebo nešiel priamy let z nikade, jedine z Viedne, ale tam leteli iba že cez víkendy alebo tak na nič časovo, takže sme išli do Krakova, hlavne to bol po ceste, do Varšavy to bol úplne kratučký let a tam sme potom boli v private lounge nejakom, čo bolo celkom fajn na letisku, to som bol prvýkrát a pristali sme v Talline, išli sme tam rovno. Je to ako jedna taká veľká company, čo to má všetko, že je to premium auta v tom Talline a vlastne tam je aj Lambo, aj Bentley a toto všetko. Dal som tam tu adresu, nie? A vyhodil ma tu pred Lambom a išiel som do Lambo dealershipu a že ja si chcem kúpiť Porsche alebo takto, že prišiel som si kúpiť Porsche a čo? Že my predávame Lambo a Bentley a že s kým ste sa rozprávali, tak som ukázal a že to je to ďalej to trošku po ulici, 400 metrov odtiaľ, takže som išiel krásne a tak no, takže 400 metrov, prišiel pre nás proste na Cayenne ten týpek a strašne milý, strašný shoutout tomu týpkovi, fakt, že najviac super customer service aj všetko, že extrémne dobre som sa cítil, dostal som aj nejaký free merch a všetko toto, takže ja som extrémne happy s tou kúpou a úplne milý na nás bol, takže za mňa 10 aut 10 a ak ešte budem kúpať Porsche, tak možno aj tam by som išiel, len tá cesta naspäť 7 hodín bola extrémne dlhá, ale celkom prekvapivo príjemná, čo som načudoval, že vlastne na Porsche a tak som sa toho bál a s kamošom
A cestou späť, ja som celú cestu šoféroval, kamarát som šoféroval možno hodinku, aby som si pospal, že tak 30 minút taký power nap. A ja som asi 17 alebo 18 hodín v kuse šoféroval po 3 hodinách spánku v lete a tomto všetkom, takže bol som úplne že KO. A neviem, bola to jedna z takých mojich najlepších kúp. Neviem, čo by som tu ešte ako keby dopovedal, že aby to bolo také... Mal som kúsok taký ako keby stres, že tu bol taký blind buy, že či sa tu zmestím, vieš, a že toto všetko. Ale neviem, ja si myslím, že sny sa majú ako keby nie že plniť, ale tak auta sú na to, aby chápeš, aby si na nich chodil. A ja som extrémne happy za túto kúpu. Ak niekto rozmýšľate nad Porsche, je to extrémne dobre prevedené. Mali by ste si to fakt že kúpiť. Toto je, aby ste vedeli vlastne bližšie info, je toto ročník 2024, takže dal tejto cesty, normálne sa bojím, že tu niečo chytím. Je to ročník 2024, takže tým pádom mám ešte vlastne záruku úplne na všetko, celosvetovo v Porsche, alebo po celej Európe respektíve. A je to Carrera S, má to 450 koní, je to zadný náhon. A neviem, čo by som ešte viacej k tomu dodal. Myslím, že z 0 na 100 to má za 3,5 sekundy písané, ale čo som pozeral reviews presne tohto auta, tak týpek myslím, že 2003 alebo 2022 to mal a launchol to za 3,3 sekundy a viackrát za sebou to launchoval samozrejme v lete na autobahn alebo dačo také a aj za 3,2 sekundy to launchol z 0 na 100, takže na to sa veľmi teším, lebo som ešte ten launch neskúšal, hlavne, že vieš, zima tuto a všetko. Takže to som neskúšal a je to strašne také auto, že ťa to rozmazná, že tu máš všetko, čo by som si mohol chcieť. Fakt je tu nakonfigurované top a iba za tej konfiguračky, čo sú tu v celom tom aute, stáli cez 60 000 akože euro. A čo ja viem, je to proste crazy, vieš, keď si tak vlastne predstavím a toto všetko. Nechápem tomu ani ja sám a som veľmi že vďačný a rád, že akože v 22 si to môžem sám self-made kúpiť úplne z ničoho a pritom vlastne ešte sa starať o mojich starkovcov, rodičov, ak tak nejako im pomáhať a toto všetko. Že ja som veľmi za to vďačný a už neviem, že čo ako tak ďalej, vieš, lebo pre mňa je Porsche niečo také ako pre ľudí, ktorí sa až tak nepotrebujú možno ukazovať, že je to aj také high class, čo sa týka takých starších ľudí a celkovo niečo, takže neviem, je to za mňa jedna z tých najlepších kúp, ktoré môžete si kúpiť, vieš, lebo Ferrari, Lamba, McLareny sú strašne také flashy. Ja som ešte rozmýšľal, keď som bol mladší, tak pred rokom alebo takto, že asi R8 by som kúpil, alebo McLaren, ale vieš, nevyužíš to až tak a je to strašný supercar, ale toto auto je neskutočné vo všetkom, že to môžeš daily driveovať, viac menej, hej, ale na daily drive mám ešte vlastne Teslu, že na nejaké krátke vzdialenosti, ale vieš, že nemusí ti byť ľúto aj napríklad ísť niekde ďalej na tom, niekde po diaľnici. Má to strašne taký dobrý presence, má to všetko vlastne, čo by som ja chcel, alebo čo od auta vlastne očakávam a neviem, je to nádhera. Takže vidíte tu vlastne jazdu. Ja dúfam, že sa na to bude páčiť, že budete kúkať môj content. A jedine, čo som ešte chcel povedať, a čo je veľmi podstatné, je to, že ja som kúkal ako keby Moonové video počas toho vlastne ako už som to mal rezervované, išiel som tam a že ty koľko, čo ma riadne nie zastieni, ale že on si toto kúpil a wow, že ty kokos, že to je, vieš, to je taký extrém, že to je podľa mňa pre malé deti alebo proste pre takých čo sa do aut nevyznajú, tak Lambo je proste úplne top peak všetkého, že vieš, čo sa dá keby dosiahnuť, že to je najlepšie auto zo všetkých a je to také strašne také flash, také flex auto, vieš, ale hej, ja neargujem, ja som tiež chcel akože buď Lambo alebo Ferrari a chcem povedať to, že ak náhodou toto video, ak by sa vám fakt že tak páčilo a malo by to viacej lajkov ako to Moonové video, tak v ten moment si musím kúpiť aj ja Lambo, buď také isté ako má on minimálne teda Huracan, nejaký tento novší, alebo Ferrari, ok? Takže ak by ste ma tam hitli a donútili ma to kúpiť, no tak budem nahnevaný, síce, že budem úplne že brokeys, ale za vás to stojí, ak by ste vlastne to chceli. A napíšte mi schválne, ak chcete viacej takýchto proste chill talkov, alebo možno viacej kontentu s autom, alebo takýchto vecí, lebo ja mám strašne toho veľa a nechcem niečo rozbíjať zase nové, keď mám na sebe už toho veľa, ale keď je o to záujem a keby ste to vlastne chceli, tak kľudne môžem. A neviem, no, môžeme tu zostrihnúť, dúfam, že aj to, že ako rodičia reagovali, alebo starkovci, ale tak oni, pre nich je to také, že ja neviem, že však čo, alebo tak vieš, že taká pohodka.
až tak to nehrotili, ja si myslím, a toto všetko. Takže za mňa tak. Ja sa musím inak krčiť a takto ísť, lebo keby normálne som takto, tak vy to vlastne nevidíte, alebo ja neviem, či mám byť takto, vieš, alebo dačo také, že to je strašne na kokot byť vysoký a natáčať to na hlave, že mám ten headband a toto celé, lebo je to také zvláštne a neviem, no neviem, chlapi, čo by som vám ešte viacej povedal k tomuto autičku. Je to skvelé. Plňte si sny, pracujte, makajte na niečom, buďte špecificky v niečom, buďte nenahraditeľní a mne napríklad príde, že ja neviem, či mám až takú radosť z toho, ako keď tu sedím, je to strašne vynikajúci pocit, ale ja mám takú väčšiu víziu v živote a že chcem niečo viacej spraviť a preto som taký, vieš, že neviem, že či to je vlastne všetko alebo také, no. Napíšte mi schválne nejaké otázky ohľadom auta, že čo by ste vlastne chceli a možno alebo určite niekoho rád by som aj previezol, len neviem ako niekoho vybrať, alebo kto by si to zaslúžil, aby to bolo férové. Takže hej, dajte mi follow na Instagram, dám tam možno nejakú anketu alebo storku, že kto sa chce previesť, alebo keď niekde budem, že kto sa chce a nejako ráno asi niekoho vyberiem alebo také niečo. Dúfam, že vám s tým spravím väčšiu radosť, bo podľa mňa to je krásne v živote, že sa môžeš deliť o tú radosť, vieš, a napríklad keď pre mňa nie je 100 € až tak veľa, pre niekoho to môže byť akože dosť extrémne a ja mu tých 100 € dám, tak tú radosť o dosť viacej šírim, vieš, ako keby si to nechám. Nie, že by som teraz bol charita, ale snažím sa chalani to dosť premakať a dať vám naspäť, lebo záleží mi fakt, že na tej komunite, ak chcem mať jednu z tých najlepších, ktorá je. Takže dúfam, že budete súčasťou nej a že si to budete než vážiť, ale že hej, stačí byť s ňou súčasťou, podporovať mňa, ja budem podporovať naspäť vás, lebo vy ste tí, ktorí si to zaslúžite a neviem, možno líknem aj nejaké money making strategies alebo dačo také, že pomôcť tým ľuďom, ktorí by chceli začať s niečím, buď s podnikaním alebo s nejakým online biznisom, lebo veľa ľudí sa ma to pýta, ja na to síce až taký čas nemám a takto no, tak ja by som povedal úprimné názory, lebo ja z toho nepotrebujem zarobiť, alebo ja sa mám akože, vieš, že jediný sa fakt, že real one, ako nepotrebujem si nič dokazovať alebo takéto, no. Dobre chlapi, vidíme sa teda, ja si idem teda do normálnej poličky, ako normálne šoférujem, hej, lebo takto sa mi hneď lepšie šoféruje, takže tak, no. Čo som chcel dodať, je to, že auto drží strašne dobre na tej ceste a je to najlepšie asi track alebo je tu strašná precíznosť, ja hovorím strašne, dobre, je tu veľká precíznosť, drží to ako prilepené úplne na tom onom. A ešte čo som rozmýšľal, bol nad GTS-kou. Jediný problém, čo som sa bál, že nevyjde z garáže, lebo to je príliš nízke, že toto má 109 mm, myslím, že svetelnú výšku a GTS-ka má 89 mm svetelnú výšku. Úplne najmenej, ja si myslím, že do všetkých. Takže to bolo extrémne také, že to som nechcel ísť, že toto som sa bál. A toto som si povedal, že OK, že nemá až taký tvrdý podvod toto všetko. A že lepšie asi na daily, no. A aj tak nevyjde z garáže, takže musím chodiť do protismeru v garáži, aby som vôbec vyšiel. Takže hej, bolo mi to zbytočné, no. A možno na slovenské cesty lepšie, by som fakt, že nechal asi niekde predný nárazník alebo dačo také, ty kokot, keby kúpim tú GTS-ku. No, každopádne. Ak chcete ešte nejaké featureky, alebo celkovo vlastne to nejaké auto, je tu build interiér a proste celkovo všetky veci. Ja som tu iba chcel takéto video spraviť vlastne z tej kúpy, že čo a ako. Tak neviem. Ja neviem. Dajte koment, dajte like, dajte odber na tento kanál a uvidíme sa u ďalšieho videa. A ak ďalšie video bude, tak promyslím, sľubujem, že to bude banger jak blázen, ok? Fakt, že ďalšie video musí byť banger jak blázen, takže vy blázni. Držte sa, čaute.